Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Traja sa ospravedlnili s tým, že teda sme uznášania schopní podľa prezenčnej listiny, o ostatných momentálne teda neviem. Takže dovolte mi, aby som zahájil dnešné rokovanie. To rokovanie zastupiteľstva je len kvôli tomu, že vzhľadom na tom poslednom alebo na tom ostatnom zastupiteľstve nebolo schválené rozpočtové opatrenie, tak ako bolo predložené, a vzhľadom na to, že tam sme mali aj iné položky v tom rozpočtovom opatrení, ktoré bude nevyhnutné dnes teda prerokovať. Hlavne čo sa jedná o grantové zdroje, tak preto som čo v najrýchlejšom termíne zvolal toto ďalšie zastupiteľstvo, pretože priamo s tým súvisia aj ďalšie procesy, ako je napríklad verejné obstarávanie a podobne. Dobre, takže dovolte mi ešte raz, aby som vás privítal. Tento program rokovania je navrhnutý tak, ako ste dostali v materiáloch, až na to, že tam bol jeden bod doplnený, čo sa týka správy majetku. Dúfam, že ste dostali materiáloch, poslanci. Dobre, takže jeden bod tam bol doplnený. Tým pádom bez zmeny z mojej strany ako predkladateľa tohto programu. Poprosím vás, budeme hlasovať o programe tak, ako ho máte predložený v materiáloch. Poprosím vás, hlasujem o tomto programe dnešného rokovania. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Mám ešte na vás, kto teda má nejakú pripomienku, respektíve doplnenie tohto rokovania, tohto programu rokovania alebo zmenu programu rokovania. Máte niekto niečo? Pokiaľ nie, budeme teda dnes pokračovať takto schváleným programom. Otvorenie schváleným programom máme, voľba návrhovej komisie a mandátovej komisie. Dnes teda navrhujem, aby na zastupiteľstve pracovala návrhová komisia, pán poslanec Balko ako predseda, pán poslanec Štefanča ako člen a pani poslankyňa Budnická ako člen. Mandátová komisia, to už je druhá. Dobre, takže poprosím vás, máte niekto niečo na doplnenie k návrhu na zloženie návrhovej komisie? Pokiaľ nie, dám teda hlasovať o zložení návrhovej komisie tak, ako to bolo prednesené. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Navrhujem, aby mandátová komisia pracovala na dnešnom zastupiteľstve zložení predsedníčka, viceprimátorka Kazimírová, členka mandátovej komisie pani poslankyňa inžinierka Katarína Šmondrková a pán poslanec Ján Hudička. Máte niekto nejaký iný, respektíve doplňujúci návrh? Nemáte, nechám teda hlasovať zložení mandátovej komisie. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnes určujem za overateľku zápisnice pani inžinierku Daniel Repisku a za zapisovateľa inžinierku Moniku Šmondrkovú. Procedurálny otázok máme všetko, prejdeme teda k druhému bodu a to je prevody nehnuteľnosti a nakladné s majetkom mesta. Tento materiál, teda tento bod začíname s prvým materiálom a to je žiadosť Združenia za záchranu hradu Revište. Tento materiál predkladá pani inžinierka Beťková, vedúca správy majetku, nech sa páči. Ďakujem. Združenie na záchranu hradu Revište požiadalo mesto o výpožičku hradu Revište. Žiadosť je odôvodnená tým, že členovia združenia pracujú na obnove hradného areálu a jeho priľahlého okolia už v roku 2011, pričom za uplynulých 10 rokov na obnovu hradu vynaložili do vedna približne 1,3 milióna eur z rôznych zdrojov financovania. Plánované práce na dokončení obnovy hradu budú pokračovať v horizonte niekoľkých rokov, pričom po ich skončení bude na hrade vytvorená konečná a bezpečná prehliadková trasa s expozíciami o histórii hradu a jeho postupnej obnove. Prihliadnúc na objem ešte plánovaných zásahov do obnovy hradu, požadujú dobu výpožičky hradu minimálne na 20 rokov s tým,
že nakoľko pri obnove hradu využívajú aj vyššie zmienený dotačný systém Ministerstva kultúry, obnovme si svoj dom. V záujme mesta je záchrana hradu Revište, národná kultúrna pamiatka s dôrazom na popularizáciu tradícií a histórie mesta, s cieľom posilniť jej edukatívny potenciál, atraktívny región a zvýšiť tak všeobecný záujem o históriu mesta, kultúru a umenie. Žiadosti združenia na záchranu hradu Revište odporúčame vyhovieť a navrhujeme mestskému zastupiteľstvu schváliť výpožičku hradu Revište za účelom vykonania ochranných opatrení na záchranu zrúceniny hradu Revište. Dopad výpožičky je navrhnutá na dobu určitú, a teda 20 rokov, nakoľko pri výpožičke by mala byť určená doba zapožičania. Ďakujem. Ďakujem pekne. Tam si myslím, že ešte uvedený ten údaj, tam výpovedná na 5 rokov sa nie. Je to z jedného prostého dôvodu, pretože tam sa používajú grantové peniaze a je tam doba udržateľnosti toho projektu, respektíve aj finančná následná kontrola voči poskytovateľovi minimálne v takomto rozsahu stanovená. To znamená, že to z praktických dôvodov táto výpovedná lehota. Je to taký trošku komplikovaný systém, ktorý sa zvolil v tejto republike na obnovu a záchranu kultúry pamiatok, ale svojím spôsobom ukázal, že je to asi najschodnejšia cesta, pretože doteraz sa s takýmito typmi kultúrnych pamiatok veľa nepohlo a tento model jednoducho sa javí ako životaschopný a aj do budúcna má nejakú perspektívu. Takže z mojej strany asi všetko, nech sa páči, k tejto žiadosti otváram rozpravu. Pokiaľ nemá nikto žiaden dotaz, pre vašu informáciu, my teda podporujeme aj priamo aj nepriamo tento projekt ako mesto, priamo podporujeme z našej dotačnej schémy a nepriamo ho podporujeme ako člen oblastnej organizácie cestovného ruchu, kde tento projekt je zaradený do Pohorskej hradnej cesty a tam sa snažíme tiež podporovať tých ľudí, ktorí tam odviedli neskutočné množstvo úžasnej práce ako mnohí, ako dobrovoľníci, takže z mojej strany asi toľko k tomuto. Takže pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu, nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako to máte predložené v materiáloch, poprosím vás. Hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne aj vám, že ste podporili týchto ľudí a ešte raz im chcem takto verejne poďakovať, pretože skutočne si veľmi vážim a čo doteraz tam na tom hradia na záchrane a sprístupnení tohto nášho národného kultúrneho dedičstva spravili, takže z mojej strany veľká vďaka týmto ľuďom. Dobre, prejdeme k ďalšiemu bodu a to je prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta, investičný zámer oplotňovací to je na Rieskom pozámčí. Tento materiál taktiež predkladá pani Lucia Beďková, nech sa páči. Mesto Žarnovica plánuje zrealizovať výmenu oplotenia cintorína na Revištskom podzámčí. Oplotenie bude prevedené ako oplotenie z hliníkového obalovaného, teda zeleného pletiva výšky 1,5 metra a oceľových stĺpikov. Pod pletivo medzi stĺpikmi bude osadená podmorovka, tzv. Podhrabové tvárnice. Celková dĺžka oplotenia sa odhaduje na približne 180 metrov, pričom pôvodná vstupná brána cintorína zostane zachovaná. Realizácia stavby sa odhaduje na základe predložených cenových ponúk vo výške maximálne 10 000 eur. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nemá nikto nič, dovolte, aby som ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod vyradenie neupotrebiteľného majetku. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Beďková, ktorú sa spraví majetku, nech sa páči. Vyradenie a likvidácie neupotrebiteľného majetku autobusová zastávka na Drevine. Autobusová zastávka navrhovaná na vyradenie sa nachádza na Bystrickej ulici pred reštauráciou Drevina. V častiach konštrukcie ukotvených v asfaltovej ploche sa zastávka prehrdzavela na viacerých miestach a zrútila sa na voľnú plochu nástupného ostrovčeka. A takisto ešte k tomu druhému uzneseniu. Autobusová zastávka bude zlikvidovaná odvezením do zberných surovín
nakoľko ďalšie využitie nie je možné z dôvodu prehradzavenia konštrukcie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ona sa tam už nenachádza, pani vedúca. Už ho stranila. Dobre, ďakujem pekne. Máte k tomuto niekto nejaký dotaz, pripomienku, otváram k tomu rozpravu. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Ja sa opýtať, tá zastávka, to sa malo chyba, tak to padla. Akože, alebo jej niekto pomohol, že to išlo do... Nikto nezistil, že by to bolo mechanicky, pretože bola tam značne korózia napadnutá tá konštrukcia spodnej časti. Nech sa páči ešte. A v meste už nemáme podobné objekty, lebo keby tam niekto býval, tak asi by to nebolo. Podobné objekty nie sú ani žiaden iný, pokiaľ aspoň pani vedúca máte informáciu, pokiaľ ja viem, tak nie. Revinské rukavice alebo? Na Lukavici sú vymenené, na Revinskom hodám, že sú vymenené a v Žarnovickej hudi sa teraz plánuje vymeniť. S touto zastávkou sú objednávna posledná, taká, ktorá bola staršia. Dobre. Máte ešte niekto niečo do rozpravy? Ja nie dovolím, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasové návrh na uznesenie tak, ako to máte predložené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod 2.4. Vyradenie a likvidácia neopotrebiteľného majetku, oplotenie zo skládky biologicky rozložiteľného odpadu. Čo je to likvidácia? Vyradenie a likvidácia. Pardon. Áno. Vyradenie a likvidácia, ospravedlňujem sa, vyradenie a likvidácia neopotrebiteľného majetku, autobusová zastávka, Drevina. Takže najprv bolo jedno uznesenie, teraz máme k tomu druhé uznesenie, takže poprosím vás, hlasujeme o tom druhom uznesení. Poprosím vás, hlasujeme o likvidácii neopotrebiteľného majetku. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pokračujeme v ďalšej časti bodu číslo 2. A to je vyradenie a likvidácia neupotrebiteľného majetku, oplotenie zo skládky biologických rozložiteľov odpadu na ulici Slobody. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku, nech sa páči. Mesto Žarnovica plánuje zrealizovať likvidáciu zberného miesta na biologicky rozložiteľný odpad na ulici Slobody, ktorej súčasťou je likvidácia existujúceho oplotenia. Oplotenie už nie je naďalej využiteľné, nakoľko je hrdzavé a poškodené. A takisto poškodené oplotenie zberného miesta nie je naďalej využiteľné, je poškodené, poprerastané kríkmi a plazivým porastom. Zberné suroviny takýto odpad nevykupujú, preto toto oplotenie bude zlikvidované ako zmiešaný odpad zo stavie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Páči kolegy, otváram k tomuto budú rozpravu. Pokiaľ sa niekto nehlási, dovolte, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyradenie neopotrebiteľného majetku. Poprosím vás, schvaľujeme vyradenie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje navrhnutý majetok a jeho spôsob likvidácie. Poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to investičný zámer rozlúčenie mestského športového areálu. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku. Nech sa páči. Ďakujem. Mesto Žarnovica plánuje vybudovať ozvučenie v mestskom športovom areáli v Žarnovici na Bystrickej ulici. Ozvučenie bude vybudované na ováloch a na tribúnach. Počas plochodrážnych pretekov totižto nepočuť hovorené slovo komentátora a z dôvodu zastaralej technológie a nedostatočnému počtu reproduktorov na tribúnach a v okolí dráhy. Realizácia stavby sa odhaduje, alebo investície sa odhaduje na základe projektovej dokumentácie a výkazu výmeru vo výške 10 000 €. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Máte niečo k tomuto, otváram rozpravu. K tomuto budu, pokiaľ nemáte. Dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať a uznesie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje investičný zámer rozlučenie mestského športového areálu. Poprosím, hlasujeme. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdem k ďalšiemu bodu. A je to zmena rozpočtu, bod číslo 3. Tento materiál predkladá pani inžinierka
Milana Budinská, vedúca ekonomického oddelenia. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Predkladáme vám návrh rozpočtového opatrenia číslo 5 z roku 2021. Rozpočtovým opatrením navrhujeme upraviť rozpočet mesta na rok 2021 nasledovne. V bežných príjmoch mesta povoleným zvýšením príjmov rozpočtujeme navýšenie 42 000 eur ako zvýšenie na položke dane z príjmov fyzickej osoby. V bežných príjmoch rozpočtovej organizácie Materská škola Andreja Sládkoviča povoleným zvýšením príjmov rozpočtujeme navýšenie plus 5 000 eur ako zvýšenie na položke ostatné príjmy. Ide o preplatky na energiách za rok 2020. A v príjmových finančných operáciách mesta navrhujeme zapojiť finančné prostriedky z rezervného fondu z fondu minulých rokov vo výške 94 500 eur na krytie potrebných výdavkov mesta. Tieto finančné prostriedky navrhujeme zapojiť vo výdavkovej časti rozpočtu nasledovne. Pod programe 1.1 podporná činnosť, na bežné výdavky vo výške 9 000 a na kapitálové výdavky vo výške 13 000, a to na projekt kybernetickej bezpečnosti. Ďalej mesto plánuje obnovu interiérového vybavenia kancelárie oddelenia stavebného úradu. Na tento účel rozpočtujeme v bežných výdavkoch sumu vo výške 5 000 eur. V podprograme 5.2 správa a údržba miestnych komunikácií navrhujeme zvýšiť bežné výdavky vo výške 7 000 eur na plánovanú údržbu miestnych komunikácií. V podprograme 5.3 výstavba miestnych komunikácií, parkovisko pri zdravotnom stredisku navrhujeme zvýšiť vo výške 30 000 eur. Jestvujúca plocha pri zdravotnom stredisku je využívaná na parkovanie vozidiel. Parkovanie je v súčasnosti neusporiadané a kapacitne nepostačujúce. Jestvujúca plocha je asfaltovým povrchom. Uvažuje sa zároveň s rozšírením jestvujúcich ploch, čím sa zväčší počet parkovacích miest a zároveň sa vybuduje štandardné odvodnenie parkoviska, vrátanie odlučovača ropných látok na prečistenie dažďových vôd. V tomto roku bol projektantom zaktualizovaná, bola projektová dokumentácia a aj rozpočet prepočítaný na aktuálnu cenovú úroveň. Z tohoto dôvodu sa zvýšila predpokladaná hodnota zákazky. Ďalej navrhujeme v rámci tohto podprogramu zvýšiť kapitálové výdavky o sumu 1000 eur za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemkov pod miestnou komunikáciou na ulici Slobody. V podprograme 6.3 Cintoríny navrhujeme na kapitálové výdavky 10 000 eur na vybudovanie nového oplotenia Cintorína v Revískom podzámči, zámer, ktorý ste schválili v predchádzajúcom bode. V podprograme 6.4 Verejné priestranstvá a verejná zeleň na kapitálové výdavky vo výške 10 000 eur, z toho vo výške 5 000 na projekt Florián, oddychová zóna v Žarnovickej Hute. Z dôvodu nepostačujúcej rozpočtovanej sumy na realizáciu projektu a vo výške 5 000 eur na nákup dvoch kusov autobusových zastávok, a to na ulici Bystrickej, pri kúpite Drevina a v Žarnovickej Hute, z dôvodu opotrebenia. V podprograme 8.2 Materská škola navrhujeme zvýšiť bežné výdavky vo výške 15 000 na opravu a údržbu sociálnych zariadení v Materskej škole na ulici Petra Ilenického. V podprograme 8.8 dotácie športovým klubom a kultúrnym a spoločenským inštitúciám navrhujeme zvýšiť bežné výdavky vo výške 3 000 eur. V podprograme 9.1 správa mestského športového areálu navrhujeme zvýšiť bežné výdavky vo výške 3 500 eur na rutinnú a štandardnú údržbu odstránenia závad opotrebením za účelom uvedenia do prevádzky schopného stavu a kapitálové výdavky na projekt ozvučenie mestského športového areálu vo výške 10 000. Zámer investičný ste schválili v predchádzajúcom bode. V podprograme 14.2 obnova Horného kaštieľa. Potrebné prostriedky na realizáciu projektov obnova Horného kaštieľa 2. etapa a napojenie Horného kaštieľa na inžinierske siete na kapitálové výdavky vo výške 25 000. Je to stavba na infraštruktúru.
projekt teda. Cieľom projektu je obnova stavby Horného kaštieľa a jej využitie ako viacúčelovej verejnej budovy. Pre užívanie objektu je potrebné vybudovať infraštruktúru, to znamená inžinierske siete, objekty, ktoré sú uložené v zemi. Verejné inžinierske siete a ich prípojky ležia v profile ulice, navrhované areálové rozvody budú vedené v zemi. Na infraštruktúru bola poskytnutá dotácia z Ministerstva kultúry v sume 43 500 eur a pridelená suma z BBSK v sume 5 363,68 €. Časť nákladov na infraštruktúru musí uhradiť mesto zo svojho rozpočtu. K navýšeniu finančných prostriedkov dochádza jednak z dôvodu aktualizácie cien za stavebné práce a dodávky materiálov, a z dôvodu nepredvídanej udalosti zručenia časti jestvujúceho obvodného múra. Zároveň mesto požiadalo o dotáciu, ktorá bola schválená a zmluva o poskytnutí dotácie je účinná od 23. júna 2021 o výške 5 363,68 €. Vo výdavkovej časti rozpočtu mesta znižujeme bežné výdavky pod programe 14.1 strategické plánovanie a projekty o sumu 3 400 € a tieto presúvame do podprogramu 8.6 na školské stravovanie, vedľajšie služby poskytované v rámci predprimárneho vzdelávania materská škola na kapitálové výdavky a to na zakúpenie univerzálneho robota. Doteraz používané zariadenie je nefunkčné a neopraviteľné. Pripomienky k návrhu rozpočtového opatrenia a jej vyhodnotenie ste dostali v prílohe a boli zapracované v tom, čo som videla. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne pani vedúca. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nikto sa nenahlásil do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o rozpočtovom opatrení. Tak, ako máte predložený materiál, poprosím vás, hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo to schvaľuje. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod rôzne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, sme v bode rôzne. Pokiaľ nikto nemá nič do bodu rôzne, prejdeme k bodu číslo 5. Sú to interpelácie poslancov. Máte niekto k s poslancov interpeláciu, poprosím vás, pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil aj počíšť. Pardon, pani poslankyňa. Otázku na riešenie situácie dopravnej na ulici Sandrickej. Tam občania sa sťažujú, že je tam dosť frekventovaná doprava, jazdia tam autá veľmi rýchlo. Neviem, či by sa s tým dalo niečo robiť, osadiť tam nejaký merač rýchlosti. Z jednej strany, či z druhej strany, ale prípadne z oboch. Viem, že už asi v minulosti bola riešená Sandrická ulica. Sandrická ulica, ale no, dobre, tak teraz toto nie je vyložené. Pokiaľ to nie je naša cesta, tak to nie je na interpeláciu, skôr je rôznom. To je na dvojke ceste. Teda na trojke, pardon, čo ide na Hodrušu. Takže to už je už cesta samospráva kraja. Dobre, ako môžeme ich požiadať, že či teda by súhlasili s nejakým umiestnením takéhoto vizuálneho nejakého zariadenia, lebo my tam priamo medzi nie môžeme, ale môžeme ich požiadať. Buď teda aspoň minimálne také zariadenie, ako je na ulici Partizánskej, to sme takisto riešili v spolupráci so samosprávnym krajom a povolenie. Dobre, takže dúfam, že súhlasíte, že to bude ako bod rôzne, lebo to nie je priamo s výkonom kompetencií našich. Dobre, takže sme teda v bode interpelácie poslancov. Nech sa páči, vám poslancov. Ja sa len ešte opýtam, že po týchto teplách náhodou, keby prišli nejaké nepredvídateľné dažde, ja neviem, na Lukavici, na Hamrach, alebo v týchto častiach, kde sú nejaké tie vodné toky, Tlakovský potok a podobne, že či je to v takom stave, že by tomu neuškodilo nič ako čistenie, alebo tak proste, že či je to tak dobre zmapované. Toto sú vodné toky, ktoré sú správe povodia a nie správe mesta. To znamená, že toto tiež nie je interpelácia, pretože to interpelácia je priamo otázka na výkon kompetencií na konkrétneho predstaviteľa, teda eventuálne na Jana Šeptára. Takže ako toto skutočne, až to zaradíte, tak to zaradíte niekde ako do bodu rôzne,
Ten bod druhý, že prečo je strašne rýchlo. Dobre, tak. Lebo to povodí tie, že ono nekontroluje všetko a že či máme my nejaké znalosti také, že by sme ich na to mohli upozorniť, keby nebolo nepokoriaci. Ďakujem. Ja sa znovu vrátim k tomu, áno. My to monitorujeme, monitorujú to aj naši dobrovoľní hasiči, monitoruje to mestská polícia v prípade zvýšených zrážok, tak ako to bolo aj naposledy. Ale to je znovu kompetencia, ktorá nám nepatrí a my na to vykladáme finančné prostriedky z rozpočtu mesta, keď podľa skutočne poslednej správy máme nedofinancovaný pomaly 27% kompetencií, takže ono možno by bolo treba niekde už o tom viacej hovoriť, lebo ja už píšem na všetky strany, že čo všetko ešte na nás má spadnúť a že s tom ostávame sami. Ale my to monitorujeme. Monitoruje to mestská polícia, má to normálne v interných smerniciach, pokiaľ sa takáto situácia a hladina vôd zvyšuje, tak pokiaľ majú službu, tak to monitorujú. A samozrejme, že aj dobrovoľní hasiči naši. Takže to je všetko, čo my môžeme k tomu spraviť. To už je interpelácia, ale viac sme z toho spravili bod rôzne. Ešte teda skúste až... Ja som posledná interpelácia, to nebude. Ja vám menej združenia chcem poďakovať za to, že ste nám rád zapožičali. A vyzdvihnúť spoluprácu s mestom Žarnovica. Vždy ste boli ochotní, že ste nám pomáhali. Tak dúfam, že to bude takto pokračovať ďalej. A rád vás uvítam na našich akciách na Hrade. Takže ďakujem pekne za spoluprácu. Ďakujeme aj my a aj teda vám všetkým kolegom, ktorí tam sú, a za to, čo robíte. Ďakujem pekne. Teda až dovolíte, keď to mali byť interpelácia, neboli. Neviem teda, či ešte máme niečo do interpelácií. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil aj tento bod. A nám ostal bod číslo 6 a to je záver. Ďakujem veľmi pekne za to, že sme sa aj v takomto zúženom formáte zišli, ale boli sme už naozaj schopní, pretože to uznesenie len napríklad o tej dotácii je veľmi dôležité, čo sa týka toho Horného Kaštieľa, lebo ten grant musíme zrealizovať a vyčerpať v tomto roku a momentálne tam teda prebieha verejné obstarávanie. Takže, aby sa to ešte vôbec stihlo, ináč potom tá povinnosť vrátiť tie finančné zdroje by boli dosť také nelogické z našej strany, že keď na jednej strane žiadame a na druhej strane potom to nespravíme. Dobre, takže ďakujem pekne vám všetkým, ktorí ste si našli čas a teším sa na stretnutie na ďalšie vlastnosti. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.